je prednostom Ústavu molekulárnej biomedicíny Univerzity Komenského. Je vedcom, ktorý pôsobil na Harvarde, získal dnes už vlastne prestížnu Ig Nobelovú cenu. Je lekárom, ktorý učí študentov, ale vyjadruje sa aj k spoločenským problémom a zároveň pomáha popularizovať vedu. Peter Celec publikuje rozpráva o vede, o medicíne, aj o ľudskej zvedavosti a ako každý výskumník sa vlastne snaží bojovať s podmienkami vedy na Slovensku. Počúvate Zoom Plus, špeciálne vydanie podcastu Zoom, v ktorom vám raz do mesiaca prinesieme rozhovory so zaujímavými ľuďmi z prostredia slovenskej vedy, výskumu či vzdelávania. Ja som Tomáš Prokopčak a dnes sa vyberieme do sveta molekulárnej biológie. Peter, kedy si sa rozhodol, že sa staneš vedcom, ak si sa vôbec takto rozhodol? Neviem, či tam bolo treba sa nejak intenzívne rozhodovať. Bolo to také postupné, tak asi ako u každého. Každý deň ráno sa človek rozhoduje, čo bude robiť ďalej. No tak ja som sa za tie roky rozhodol stále pokračovať v tejto vede. Ale niekde na začiatku bola tá medicína, kde som začal som prišiel na to, že by som ju chcel robiť tak poriadne a že by som chcel chápať viac ako len ten telefónny zoznam nejakých latinských názvov z anatómie, tak že na to potrebujem aj genetiku a molekulárnu biológiu, že bez toho to proste dnes už nejde. A tak postupne som sa k to pracoval teda k tej vede. Ja si myslím, že keď niekto v akomkoľvek odbore chce robiť niečo poriadne, tak sa nakoniec dopracuje k výskumu. Ako sa ti stalo, že vlastne si študoval medicínu a prírodné vedy a ešte aj Ekonomiku. Prirodzene, neviem. Ja, ako, nikto sa nepozastavuje nad tým, že na gymnáziu sa učí aj dejepis, aj matematika, aj biológia, aj chemia, a pritom sú to tak odlišné odbory a keby gymnázium pokračovalo, tak to by bolo niečo podobné. Nie? Tak mne to chýbalo. nechýbalo, chýbalo, že nemám matematiku, že vôbec. A pritom že vraj som bol dobrý a nejaké olimpiády som absolvoval niektoré úspešne, tak ja som proste chcel niečo ďalšie vyskúšať. Myslel som si, že na matfis to nebude, ale že na tej ekonomii tú matematiku využijem. Zistil som, že veľmi nie, ale tá molekulárna biológia tá prišla naozaj prirodzene ako jednoducho potreba pochopiť tie patologické procesy na molekulárnej úrovni. No proste bol som na v Göttingene na Georg August univerzite, ktorá tam je a zrazu som videl klinikov, ktorí robia experimentálnu genovú terapiu tak ja som tiež chcel také niečo robiť a keď som chcel vedieť, ako vyzerá ten plazmid a čo to tam oni vlastne dávajú, tak proste bez tej, bez tej genetiky a bez molekulárnej biológie to nešlo. Tak, tak, som sa prihlásil aj tam. A ako to človek stíha, aby bol uh, múdr renador inžinier? Tak, tak, ako stíha gymnazista gymnázium a stihne ešte popri tom aj za občianskú nauku, no tak ja si myslím, že to až tak úplne, že veľký problém nie je. Avšak stačí sa spýtať našich niektorých politikov, ktorí zvládli Nestínu. úplne bez problémov. Také diplomovky mohli mať, aj, aj 10 ich mohli urobiť. No. Tak ja som ich síce robil poriadne, ale, ale dá, dá sa to zvládnuť. Nie? Nemyslím, že to je problém. A naopak, keď človeka to zaujíma, keď to proste chce, keď to nie je niečo, čo musíš, ale čo chceš, tak to nie je problém. Neodpustím si trochu rýpavú otázku, ale kedy si zistil, že si bystrejší ako svoji spolužiaci? Vôbec nie. Vôbec nie. To je len o, o tom chcení, o tej motivácii. Proste keď človek chce, tak takéto veci sa, sa dajú zvládnuť. A ja si myslím, že aj tá ekonomia mi pomohla vidieť ten svet trošku tak ináč, aj z toho iného pohľadu. Si pamätám tie prednášky, ktoré sme mali, ktoré mi otvárali oči pri fungovaní napríklad zdravotníctva a pozerám sa na to ináč ako moji spolužiaci z lekárskej fakulty. Keď dnes píšeš granty, tak si spomenieš občas na to bankovníctvo. Ale iste. V dobrom alebo v zlom? Ja spomínam vo veľmi dobrom, ale teda, že by mi to priamo teda pomáhalo pri tom získavaní tých grantov, tak to sa nedá povedať. Si, si niekedy takú tú otázku, či neľutuje, že si sa rozhodol venovať vede? Vôbec ani, ani na sekundu. Akože poprvé to nebolo tak úplne, že, že rozhodol som sa, tak teraz idem robiť vedu. To bolo o tom, že som študoval niečo, robil som nejakú študentskú vedeckú činnosť s pani vtedy doktorkou, dnes profesorkou ostatníkovou. Bolo to strašne zaujímavé a chcel som tomu rozumieť viac. Tak keď tomu chcem rozumieť viac, tak, tak študujem, tak skúmam, tak urobím ďalší experiment, ak sa dá, ak, ak môžem, ak sú na to prostriedky, ak mám tú podporu, ak to nejako, nejako ide. To, to proste, neviem, ja, ja to naozaj, znie to ako kliše, neberiem to ako svoju robotu. Ja nepozerám na hodinky, že no, tak, konečne už padla, idem domov. Ako, ja by som nedokázal akúkoľvek takúto robotu robiť. Ja potrebujem robiť niečo, čo ma baví a čo by som robil popravde, aj keby mi nedali peniaze. A to im nebudeme hovoriť. To im nebudeme hovoriť. Formuluješ to tak eh, cez implikáciu, že ak sú prostriedky, ak je čas. K tomu sa za chvíľu dostaneme, či sú vôbec prostriedky a čas v slovenskej vede, ale ako si sa ocitol na Harvardovej univerzite. No tak eh, myslím, že prvýkrát vtedy, keď eh, môj kolega tam bol na staži, a ja som sa išiel pozrieť, že ako to tam teda vyzerá. Tam som teda mal tú možnosť to tam prvýkrát teda nejak zistiť alebo vidieť zblízka. No a potom zase druhýkrát, keď sme tam boli spolu s mojou priateľkou na stáži a tam sme to tak videli naozaj, že zblízka, že ako to tam celé funguje. No a je to také oči otvárajúce, tak by som to povedal, že zrazu človek vidí aj tú slovenskú vedu v úplne, ale úplne inom svetle. Ako mne, mne, to úplne že zmenilo pohľad na vec, pretože ja som patril tiež k tomu veľkému šíku, ktorý v celé frfle, že málo peňazí a celé zlé a ministerstvo podporte nás. A potom to už človek vidí ináč. Lebo keď tam človek príde a zistí, že ja neviem, majú horšie pipety, majú hrozné labáky, majú, majú hladničky, čo sa nedajú zatvoriť, majú centrifugu vedľa vách a také veci, akože že to, to, to čo je? Však ja som mal tú predstavu, že to je nejaké úplne sci-fi, kam sa my nikdy nedostaneme a pri tom popravde, ja neviem, no ja by som tam už len na základe týchto podmienok um, nedokázal asi dlho vydržať. No ale samozrejme tam človek pochopí, že tam sú kľúčoví tí ľudia. Ľudia, ich myšlienky, ich nápady, to, čo robia a nie iba tie prístroje. Hoci samozrejme, že tam sú tie prístroje, všetky, ale sú zdieľané, sú v rôznych tých core facilities, to znamená v tých nejakých spoločných zdieľaných laboratóriách. Nepotrebujeme mať každý všetko u seba, nič nie je prikryté nejakou plachtou, aby sa na to neprašilo, lebo sa neustále na niečom robí. To, to sú tie kľúčové veci. Myslím, že u nás sa skôr na to pozeráme cez tie inštrumenty cez tie stroje a každý ten svoj prístroj berie ako... Nie každý, nechcem to tak zovšeobecňovať, ale mnohí to tu berieme ako keby ten prístroj bol zárukou toho, že tu budem na veky potrebný a že to mi zabezpečí tie publikácie. Toto tam nefunguje. Ako je možné, a ja viem, že to je trochu incitná otázka, ale že toto sa stalo, keď hovoríš, a že... rozprával si mi to už pred rokmi, že prístrojové vybavenie vlastne aj tu je v poriadku, ale no, tam to funguje a u nás povedzme, že nie vždy. Ale funguje to aj tu. Veď aj tu sú skvelé týmy, len proste ich nie, sú tak koncentrované a nie sú koncentrované napríklad, že v jednej budove, alebo nie sú koncentrované spolu s nejakými tými zdieľanými laboratóriami. Nemajú ten servis, nemajú tú podporu, ktorú by možno, že potrebovali. Všet... Mnohé si robí, robia, robíme, no, keď sa k ním pridám, kvázi na kolene, alebo teda v spolupráci s niekým, ale napríklad v tom Bostone, hoci by sme si to mohli tu aj z jedného poschodia na druhé nejako by pomôcť. Myslím si, že je to o tom. Je to o tom, že mnohí šikovní naozaj odchádzajú. Ten brain drain. Možno, že tie absolútne čísla nevyzerajú až tak strašne. Ale keď si človek uvedomí, že to sú tí najlepší, že to sú tí, ktorí, ktorí chcú aj v zahraničí, tak oni potom tu naozaj chýbajú. Že to proste, ja neviem, keby Keby len jeden náš cyklista v minulosti odišiel a zmenil teda farby reprezentujúcej krajiny, tak, tak to by ako malo veľký dosah, keď, najmä keby to bol ten najlepší. A o tom to celé je, že potom, potom to tu chýba jednoducho. No, takže nám, nám, chýba tá špička, ktorá tu evidentne nenašla v minulosti tie podmienky, ktoré by potrebovala. No a teraz je podľa mňa našou hlavnou úlohou ani nie je tak ich dostať naspäť, lebo to je niekedy až nemožné, ale urobiť tu jednoducho také podmienky, aby ďalší šikovní, tí mladí, proste až tak veľmi nemali to nutkanie, že musím stať to odísť. No tak moja úloha už, aká môže byť v mojom veku, hlavne urobiť tieto podmienky. Čiže ja čo robím je, ako väčšinu času sa snažím zabezpečiť tie podmienky, aspoň na tom našom ústave, také, aby, aby to bolo motivujúce pre mladého talentovaného človeka tu zostať alebo sa vrátiť po nejakej stáži alebo aspoň rozmýšľať nad tým, že však vlastne sa dá aj u nás robiť skvelá veda, lebo dá, tomu sa nedá vlastne nič vytknúť a čiastočne sa mi to aj darí, aspoň dúfam. Ono to má dve podotázky. Ako dokážete vytipovať tých talentovaných a potom ako ich dokážeš presvedčiť, aby tú vedu zostali robiť na Slovensku alebo po doktorantúre alebo po pozdoku niekde sa vrátili naspäť a pokračovali tu? No tak vytipovať. No najlepšie by som povedal, že rozhovorom a hneď to vidím, ale tak to nefunguje. Samozrejme, že tam musí prísť aj tá reálna prax výskumná. A neviem, no tak tu je veľa talentovaných ľudí, ide len o to, že či im teda ponúkneme tie, tie podmienky. No tak ja keď som niekoho takého spoznal, tak som tie podmienky ponúkol v rámci možnosti, samozrejme nie ja ako osoba, ale my ako inštitúcia. Samozrejme, že aj fakulta musela nejak, nejak do dopomôcť, ale nie je to len o tých peniazoch. Naozaj je to aj o možnosti sa seba realizovať. Možnosti si robiť vlastný projekt, aj v relatívne mladom veku. Možnosti prichádzať s novými nápadmi, alebo ten svoj projekt zmeniť tak, ako ten človek uzná za vhodné, lebo si prečítal nejakú novú publikáciu, alebo ho niečo napadlo. To je napríklad veľká naša konkurenčná výhoda, lebo väčšinou v tom na tom západe, krutom, to tak nefunguje. Tam proste človek pracuje v rámci nejakého týmu, na nejakom projekte a jednoducho musia všetci veľmi intenzívne na tom pracovať, na tom pláne, ktorý bol už niekedy predtým urobený a, a, a málo kedy tam dochádza k nejakým takýmto zásadným zmenám a už vôbec nie je z dola. Tuto ja som otvorený akýmkoľvek nápadom, ktoré z dola, alebo teda od ostatných od kolegov prichádzajú a len sa teším, keď sa zavádzajú nové metódy a otestujú nové nápady. A ja si myslím, že to je aj ten, ten hlavný, hlavná motivácia pre nich, tu byť. No a medzi časom, treba aj povedať, že tí ľudia majú svoje vlastné skupiny de facto ľudí, doktorandov a granty. Takže tí, ktorí sa nakoniec rozhodli zostať, prípadne sa vrátiť a pracujú napríklad u nás, ja si myslím, že to nelutujú. Darí sa vám to, a ja som teda iba pozorovateľ zvonku, ale mám občas taký pocit, že systém je veľmi ako keby skostnatený a bráni sa akejkoľvek zmene a všetko, aby proste len bolo tak, ako bolo a nemenilo sa to. Tak ja som teraz vo všetkých tých radách a chodím na všetké schôdze, kde ten čas teda trávim aj ináč ako produktívne. No ale napríklad v rámci našej najväčšej grantovej agentúry APVV, tak ja neviem, no ja som si myslel, že sa nám podarí kompletne zmeniť všetko v priebehu pol, tri štvrte roka. No nedá sa, no. Tak mnoho, mnoho vecí proste naráža na nejaké právne problémy, na nejaké aj personálne, že nie sú ľudia, ktorí by to zrealizovali. Proste je tam strašne veľa vecí, tak namiesto toho, aby sme ubehli maratón, tak ubehneme 100 metrov. No tak nie je to boh vie čo ale napríklad teraz sa nám podarilo aspoň opraviť formuláre, ktoré zrazu už dávajú zmysel, sú stručnejšie, jasnejšie. Je to taký, že malý... Ja neviem, či sa z toho tešiť, alebo byť smutný z toho, že sa nepodarilo kompletne celú reformu urobiť so všetkým, čo, čo bolo treba a že nakoniec sa to asi odkladá teda o rok, mu vidíme. Ale snažím sa aj prispievať k tomu, aby ten skostnatený systém už nebol taký skostnatený a čiastočne veľmi pomalinky sa mi to darí. Len si vždy hovorím, že Takže aké sú alternatívy? No tak môžem sa na to vykašľať a ísť egoisticky niekam, kde ten systém funguje oveľa lepšie a potom, tak ako mnoho mojich kamarátov a spolužiakov e, niekde z iných krajín, nadávať na to, ak je to na, na Slovensku zlé. No len jedna z príčin, ale jedna z dôležitých príčin je, že odišli preč lebo potom sa to tu teda k tomu lepšiemu mení len veľmi ťažko, no ale sa o to nikto nebude snažiť, tak to naozaj nebude lepšie. Tým sa logicky dostávam k otázke, prečo ty si sa vrátil, prečo si nezostal na Harvarde, prečo si nezostal v Spojených štátoch alebo v Nemecku? Tak u mňa skôr hrozilo to Nemecko a po som tam bol dlhšie a častejšie a po druhé mám aj takú nejakú afinitu voči tomu nemeckému spôsobu fungovania, nielen vo vede. A no prečo? No čo ja viem, tak asi sa mi tu páči, Neviem. Možno, že je to práve preto, lebo mal som šťastie na školiteľov, ktorí už na začiatku mojich študentských liet mi vlastne dali tú možnosť realizovať sa a prichádzať s tými nápadmi a to človeka presvedčí. Že bez ohľadu na to, že ja som vtedy neriešil že granty alebo negranty, alebo čo ja som bol rád, že si môžem niečo otestovať v rámci svojej nejakej švočky s veľmi mudrou školiteľkou, s vynikajúcimi kolegami, ktorí, ktorí boli tiež rovnako nadšení prevedu a toto mikroprostredie bolo pre mňa a myslím si, že vo všeobecnosti oveľa dôležitejšie ako to, že kto je ministrom a či rektor je tak zvolený alebo hen tak zvolený. To sú proste nejak akože dôležité veci, jasné, ale pre toho mladého človeka je dôležité to, že či môže realizovať svoj nápad, či môže otestovať svoju hypotézu. A ja som mohol. No a potom, keď som bol v tom Nemecku, tak som si povedal, no dobre, toto môže fungovať aj u nás. To sa dá. A teraz ide len o to, že či to zmeníme akože v celom štáte, no tak túto ambíciu som zatiaľ ani nejak nemal, alebo na fakulte, alebo v rámci nejakej skupiny, no tak v rámci tej skupiny, v rámci toho nášho ústavu sa mi to zatiaľ, myslím si, že celkom darí. Na čom robíš? Čo skúmaš, na akých veciach sa práve podieľaš, Že keď som si iba tento rok pozeral publikačnú činnosť tvoju, tak je to všetko od vlastne vplyvu coca coly a testosterónu a rakoviny a, a patofyziológia a poškodenie mozgu a vplyv na ďalšie veci na úrovni či už molekúl a chémie a DNA a podobne. To je strašne, strašne Veľký rozptyl. No, ja som v rámci medicíny som patofyziológ, čo znamená, že my skúmame patogenézu, etiológiu a patogenézu chorôb vo všeobecnosti. Nie nejakej jednej, nie nejakej jednej skupiny, ale že v podstate všetkých. A podľa mňa to súvisí aj s tým môjim štúdiom, že jednoducho, no prečo? No tak lebo aj to ma zaujíma, aj to ma zaujíma a mám metodiky alebo mám nápady, ktoré s tým súvisia, tak prečo by som to nezrealizoval? To, že sa potom, ja neviem, v rámci publikácií nakopí v rámci nejakého času zo pár článkov, ktoré sú tak rôznorodé, tak to súvisí s tým, že niektoré pokusy sa robili pred 5 rokmi, niektoré štúdie pred rokom a jednoducho to tak príde, že sú naraz odpublikované. Plus sú tam viaceré samozrejme v spolupráci, lebo máme... Ja sa strašne teším z toho, možno viac ako z nejakých vlastných experimentov, tak sa teším zo spoluprác, ktoré tu máme, lebo existujú aj tu klinické týmy, ktoré sú mimoriadne, mimoriadne dobré, mimoriadne kvalitné a ja teda spomeniem aspoň niektoré. Profesor Mego, to je, to je úplne, že... Že je skvelý človek a to, že, že je klinický vedec, to je, to je niečo neuveriteľné. To je presne taký človek, ktorého som ja spoznal napríklad v Nemecku, ktorých tam bolo samozrejme na kope veľa a ktorí mohli zdieľať napríklad spoločné laboratória alebo spoločné prístroje a podobne. A, a, takže on, alebo ne, neviem, či by som mal menovať profesorka Podracká, ale aj profesor Zahumenský, to sú všetko ľudia, ktorí chápu, ako tú vedu potrebujeme a ju sami robia a s nimi máme spolupráce veľmi heterogénne, samozrejme, lebo s onkologmi pracuješ na iných témach ako s ginekologom alebo s pediatrami a, a, s ďalšími, ale tie otázky sú vždy nejakým spôsobom prepletené. Tak našou teraz témou, ktorá nás najviac asi zaujíma, tak je mimobunková DNA a jej využitie nielen v diagnostike, ale aj využitie ako terapeutický cieľ. A to je niečo, čo zaujíma ľudí, ktorí skúmajú autizmus a nevedia, prečo vzniká. To zaujíma ľudí, ktorí skúmajú, prečo majú zrazeniny pacienti napríklad po chemoterapii rôznych nádorov, ale zaujíma to napríklad, ja neviem, aj gastroenterológov, ktorí nevedia, prečo dochádza k zápalu pri ulceroznej kolitíde alebo pri kronovej chorobe. Tak, tak, to skúmame pri tom všetkom. No, ale a vyzerá to, že aké rôznorodé témy, jasné, ale majú mnohokrát takéto niečo spoločné. A navyše je tam ešte jeden taký aspekt, ktorý je asi špecificky pre tú, tú slovenskú vedu. Tu, to nie je, že by tá podpora nebola, alebo že by neboli peniaze, alebo že by neboli granty, ale nie je to úplne predikovateľné. Že to nie je tak, že keď si bol úspešný a mal si kvalitné publikácie, alebo patenty, alebo niečo, že sa ti darilo, takže potom určite dostaneš ten grant. Tak toto nefunguje. No napríklad ja teraz nemám grant veľký a moji kolegovia majú. No tak buď sú úspešnejší, alebo to teda nie je predikovateľné. A čo z toho vyplýva, je, že človek proste potrebuje rôzne projekty. Že potrebuješ pracovať na troch, štyroch, možno že paralelne, a keď v nejakých dvoch sa ti nepodarí zohnať žiadnu podporu, dobre, no tak pracuješ na nejakých ďalších, ktoré sú tzv. low-costové, prípadne pracuješ na takých, ktoré, ja, ja neviem, si čiastočne už urobil niekedy v minulosti a teraz už nepotrebuješ až tak veľa peňazí na to a predsa len to dotiahneš do konca. Proste. Pokojne sa, ale do toho ponorma hĺbšie, pretože pri najmenšom mňa to zaujíma. Ako vyzerá ten výskum? Nechcem sa úplne pýtať, ako vyzerá deň vedca. To je taká otázka do magazínu lifestyleového. Ale teda, čo presne zistujete? Že ty vieš z krvi alebo z plazmy zistiť, že tam je nejaká extracelulárna DNA a na základe toho urobiť diagnostiku? No tak sú aj také projekty a Tomu sa venuje popravde, že mnoho-mnoho tímov po svete, ktoré skúmajú možnosti, ako tú DNA mimobunkovú využiť pre diagnostiku. Asi posluchači už, alebo čitatelia počuli o neinvazívnej prenatálnej diagnostike, ktorá je už niekoľko rokov v praxi, ale veľmi podobne bude fungovať screening, možno univerzálny screening rakoviny, na ktorom sa pracuje naozaj po celom svete a naozaj to zmení veci v rámci medicíny, ale o tom asi inokedy. Ale tomuto sa venuje strašne veľa ľudí. No, ja a ja dnes, sa... keď prídem k lekárovi, tak mi bere krv a hovorí mi o onkomarkeroch niečo. Áno, áno. Ale to sú vždy onkomarkery, ktoré sú po väčšine veľmi málo špecifické a sú na druhej strane výpovedné len pre určitý typ rakoviny. A ty, keď ideš na preventívnu prehliadku, ty nechceš počuť, že nemáš rakovinu vajčníkov asi ale ty potrebuješ vedieť, že či si zdravý, alebo v zmysle, že či máš nejaký nádor. A to už nie je také triviálne, pretože sú nádory, kde tá diagnostika, respektíve screening je veľmi obmedzený alebo málo efektívny a podobne. No a toto práve by mala riešiť táto metóda, alebo teda analýza tumorovej DNA, ktorá sa nachádza v našej cirkulácii, ak ten nádor nejaký máme, v skutočnosti bez ohľadu na to, že ktorý. Lenže zase tam je strašne veľa takých otáznikov, že v ktorých štádiách bude detekovaná tá DNA, do akej miery je to senzitívne. Na to všetko bežia klinické štúdie a my sa iba parciálne na nich zúčastňujeme, pretože si nemyslíme, že niečím zásadným prispiejeme. Ale čím môžeme prispieť a prispievame, to je tá tzv. biológia tejto DNA, pretože v skutočnosti sa nevie, ako veľmi je krátka, ako veľmi dlho žije, aký má rýchly obrad, čo robí, lebo ona aj niečo robí, rozpoznávajú náš systém a potom môže na ňu odpovedať, môžu sa tvoriť zrazeniny. To všetko bolo dôležité napríklad aj počas covidu. Stále sa to skúma, nie je to objasnené, ale tak ako niektoré tie zrazeniny, ktoré sa vyskytli pri vakcinácii, ale aj tá patogeneza samotného ťažkého covidu pravdepodobne súvisí práve s tým, že sa tvoria mikro, malinké zrazeniny kde v cirkulácii v dôsledku napríklad aj uvoľnenia mimobunkovej DNA z imunitných buniek. No, takže skúmame niečo, čo je principiálne zaujímavé, ale pre mnohých a pre mnohé diagnózy každý deň je iný, pretože raz nám príde nejaká vzorka od klinikov, inokedy nám akurát končí nejaký pokus, inokedy riešime, aký dizajn bude mať nasledný pokus a tisíc ďalších vecí, ktoré keby mal deň, 240 hodín, tak my ich vyplníme určite tými našimi projektami. Ešte jeden výskum ma zaujal, a to je vlastne otázka alebo odpoveď na otázku, ako dostať koronavírusovú DNA z odpadových vôd nemocníc. Tam ste skúmali čo? To bola zase spolupráca s kolegami zo Slovenskej technickej univerzity, ktorí pracujú práve na takýchto možnostiach a my sme prispeli tými našimi metodickými postupmi, keďže sme pracovali na inovatívnych metodách ako diagnostikovať COVID a my sme už asi 20 rokov dozadu začali robiť výskum slín práve v spolupráci s doktorkou Ostatníkovou. Vtedy sme merali testosterón v tých slinách, neskôr sme prešli na iné hormóny, neskôr na rôzne iné markery a potom nakoniec sme sa dopracovali k nukleovým kyselinám, ktoré tam tiež sú. Na to nás vtedy ani nenapadlo, že niekedy v budúcnosti tie nukleové kyseliny v slinách budú zaujímavé pre niečo také ako pandémiu, ale samozrejme, keď prišla pandémia, tak sme veľmi rýchlo si uvedomili, že vlastne to, čo my všetko vieme o tých slinách a ako ich spracovať a ako ich odobrať a aké sú s tým problémy, že to by mohlo byť ako prínosné. A popravde aj mnohí virologovia nám vtedy hovorili, že to nebude fungovať, to nebude fungovať a vidíte, aký nakoniec aj veľký biznis sa z toho stal, hoci toho sme sa už potom nezúčastňovali, ale prispeli sme aspoň nejakou tou čiastkou teda k zlepšeniu aj tejto metódy. No a samozrejme, že keď kolegovia chceli analyzovať, že či ich, ich súrovina, ktorú teda používajú na čistenie tých odpadových vôd, že či pomôže aj pri vyčistení alebo pri odstránení napríklad Tejto, tejto, vírusovej nukleovej kyseliny, tak nás oslovili a my sme len aplikovali to, čo sme robili teda v slinách na nejaké iné vzorky. Ešte pri jednom výskume sa pristavím. Pred rokmi, keď som bol u teba v laboratóriu, tak si mi ukazoval myši. Ako sa majú vaše myši, ktoré ste vtedy krmili coca colou no, tak tie, ktoré si videl vtedy, tak tie, to, tie už sa majú dobre. <laughs> Ale nie, no tak Áno, vtedy sme pracovali na projekte, ktorý ešte stále nie je ukončený, v zmysle odpublikovaný, aspoň nie v tom celku, ako by bolo treba. Na tom sa ešte pracuje ako na mnohých dodatočných analýzach. No je to jeden z projektov, ktorý nikdy nebol podporený žiadnym grantom, nielen od Coca-Coly, ale ani od žiadnej grantovej agentúry. A niekde mám aj odložené tie hodnotenia, kde mi bolo povedané, že to sa už všetko vie, že to už je dávno vyriešené. No, tak aj ľudia na Harvarde si myslia, že to teda tak nie je a že je to v skutočnosti veľmi zaujímavá vec, pretože sme zistili, že ani tri, ani 6 mesiacov, a keď zvieratá ani myši, ani potkany, keď boli vystavení kolovému sladenému nápoju, takému, čo všetci poznáme, na miesto vody. To nebolo akože, že kedy tedy dostali trochu, ale že nemali nič iné na pitie, tak ani nepribrali, ani z toho nemali metabolický syndrom, ani z toho nemali diabetes, ani z toho nemali zlyhávanie obličiek, čo je pre mňa absolútne že nepochopiteľné. Postupne sme pozisťovali také veci, že napríklad naozaj kompenzujú kalorický príjem, jednoducho menej jedia a menej jedia presne o toľko kalórií, o koľko, koľko teda príjmu v tom sladenom nápoji. Navyše tam je ten kofeín, ktorý má nejaké účinky, napríklad na ich okomočnú aktivitu, no proste sa viac hýbu. Čiže podľa všetkého majú o niečo vyšší výdaj, ten príjem majú vlastne podobný ako tie myši na bežnej strave a s vodou. A to vysvetľuje, prečo v niektorých experimentoch nielen, že nepribrali, ale že dokonca, že, že mierne schudli. Nie veľmi, ale aj, aj metabolický status sa dokonca zlepšil. A mňa len toto fascinuje preto, lebo je to úplne, že proti tej základnej dogme a krásne to sedí s tým, že keď sa pozrieš do literatúry, tak nájdeš tisíce prác o tom, ako Coca-Cola napríklad je asociovaná s rizikom diabetu a podobne. Ale všetko sú to Obzervačné štúdie, všetko sú to prierezové štúdie, niektoré možno aj dlhodobé, ale vždy zaťažené tým skreslením, že niekde na začiatku tam je možno, že kopec diabetikov, ktorí nevedia o tom, že sú diabetici, majú polidipsiu, preto pijú viac aj kolových nápojov a potom o 5-10 rokov im niekto ten diabetes diagnostikuje a povie sa, to bolo kvôli tomu, lebo pil veľa koli. Nikto nepovie, že to je bolo kvôli tomu, že pil veľa vody, lebo to tak nejak nedáva zmysel. A to ešte neznamená, že to tak nie je. No proste, tie experimenty sú veľmi dôležité a tých je tam prekvapivo málo, ktoré by to naozaj overovali, teda tú hypotézu. To neznamená, že teraz sme všetko vyriešili, len sme poukázali na problém, ktorý asi treba ešte riešiť ďalej a pochopiť to. A ja som presvedčený o tom, že aj, aj, aj tento aspekt tej medicíny, aj tej preventívnej, že sa trošku zmení, že nemôžeme jednoducho uh, rozhodovať od stola na základe toho, čo sme počuli niekde v dobrom ráne alebo prečítali si v nejakom tom lifestyleovom časopise, že na to jednoducho potrebujeme dôležité dôkazy, také tie poriadne dôkazy a to sú tie z experimentov, prípadne teda z intervenčných štúdí, ktoré sa v tomto prípade v rámci nutricie robia veľmi ťažko, ale jednoducho ich potrebujeme. To je evidence-based medicína, a nie medicína na základe nejakých dohadov, lebo mi to dáva zmysel, lebo tam je cukor, tak to je všetko jasné, no nie je to jasné. A deje sa to? Ja viem, že zo všeobecňujem, ale teda príde lekár a otvorí si kochrejn? No sú aj takí, poznám takých, tých som aj spomenul. Sú aj takí, ktorí naozaj robia evidence-based medicine. Koľko ich je, neviem, ale sú to presne tí, ktorých nám naozaj akože veľmi veľa chýba. Ja si myslím, že počas korony to bolo úplne že evidentné. Ja som veľmi za to, aby kvalitní lekári, tí, ktorí robia medicínu založenú na dôkazoch, mali nielenže vyššie platy, pre, aj nech sú dvojnásobné. Ale aby mali aj podmienky, aby, aby všetko fungovalo tak, ako má. Ale to nemôže tak byť. Napríklad aj preto, lebo tu máme aj takých, ktorí, čo ja viem, negovali COVID. Tvrdili, že neexistuje. Potom sú tu lekári, ktorí tu predpisovali dokázateľne neúčinnú liečbu. A dopad to malo, že nula. Nič. Nič sa nestalo, tí lekári sú naďalej a aj im budeme zvyšovať platy teraz. Tak ja neviem, to je v poriadku, lebo to asi ne, nerobia tak len pri covid -e. To asi tak robia aj pri iných diagnózach. Nie je to pri niektorých lekároch vlastne také nazváženie, že či vôbec k ním ísť? Určite no. je. A... Čiže ja, ja len chcem povedať to posledné, lebo zasa by som tu nebol ako ten, ktorý že nadáva na lekárov. Nie, máme tu aj vynikajúcich lekárov, len my ich potrebujeme nejakým spôsobom identifikovať. A nie, že nejakým spôsoby už sú známe, sú, sú jasné. A, a, a na základe toho napríklad aj odmeňovať. Keď máš, ja neviem, jedného lekára, ktorý lieči zle, nesprávne, tak potom potrebuješ ďalších, možno aj piatich, ktorí budú riešiť tie problémy, ktoré vzniknú, už len kvôli tomu, že niekto toho pacienta nelieči dobre. A to nie je jeden pacient, to sú tisíce pacientov, ktorí chodia k tomu lekárovi a dostávajú nesprávne informácie, nesprávnu liečbu. No tak potom máme nedostatok lekárov, áno ešte väčší ako iné krajiny, ktorých majú napríklad nedostatok, pretože tam ľudia žijú dlho. To si tiež málo kto uvedomuje, ale my porovnávame jablka s hruškami, keď pozeráme len na čísla, že koľko ľudí tu umrelo počas pandémie. Lebo napríklad, ja neviem, v Nemecku by ich malo oveľa viac umrieť, ale že oveľa viac, pretože tam majú oveľa staršiu populáciu a samozrejme hlavný rizikový faktor napríklad pre ťažký COVID a pre umrtie v rámci COVIDu bol vek. Čiže my sme tu mali byť bohužiaľ chránení voči covidu. Už len kvôli tomu, že my tu nemáme až tak veľa 90 a 100 ročných, pretože zomrieme v 60 na infarkty a na rakoviny, ktoré mohli byť diagnostikované a liečené. Čiže tu sa diali divné veci, ktoré by si tak nejak trošku vyžadovali aj retrospektívnu analýzu. Myslím, že nastane, že niekto sa niekedy raz pozrie späť a povie, no, urobili sme tieto chyby, tu sme mali očkovaciu lotériu a tam sme sa chodili testovať plošne. No, dúfam v to, pretože ak sa to nestane, tak tu nedôjde k tomu zásadnému zlepšeniu ani tých podmienok pre tých kvalitných lekárov a o to nám musí všetkým, pretože všetci, keď aj dnes sme ešte vo veku, kedy riešime len lekárov stále sami pre seba, tak ich riešime pre našich rodičov alebo starých rodičov a chceme, aby to boli dobrí lekári, nie len aby ich bolo dosť. Vrátim sa ešte k tej otázke, ktorá bola predtým a viem, že to vyznie trochu naivne, ale ako je to možné? Ako je možné, že keď túto nedeléko nášho štúdia, ktoré, kde nahrávame prakticky lekára, má tam veľkým napísané, že biorezonancia a diagnostika. Ako je možné, že vlastne takíto lekári sú? A to sa ťa pýtam aj ako človeka, ktorý tých lekárov učí na škole. No, neviem. Že, že čo môžem ja urobiť? Ja ako učiteľ na lekárskej fakulte môžem apelovať na medikov, môžem ich učiť, ako to teda má byť, ako to má fungovať, ako vznikla potreba vôbec medicíny založenej na dôkazoch, ako by mala fungovať. Presne to robím. Založili sme predmet pre druhákov, kde im všetko toto vysvetľujeme, na lopate im ukazujeme, ako sa dopracujú k tým informáciám, ako sa dopracujú k guidelinom, k protokolom aktuálne platným, že sa v čase menia. Proste všetko toto dostanú. No, a čo s tým kto urobí, neviem, lebo potom niekto povie, že je nedostatok lekárov a nepovie B, že dobrých alebo kvalitných a že nie je jedno kto to je. A bum, ho príjmeme o, ja neviem, 100 medikov viac a tí aj skončia potom tú školu a, no, a už potom je to jedno. Dobre, ale toto sú prípady ako aj lekári, ktorí sú tu už dávno, ešte dávno predtým, než my sme mali nejaký, nejaký predmet tak dúfajme, že v budúcnosti sa to bude zlepšovať. No, robím aj spolu s kolegami naozaj mnohé preto, aby sme zamedzili nešvárom. Ale jedna vec je, že niekto zneužíva tú, tú voľnosť a slobodu trhu. A konec koncov, každý nech si robí s tým svojím zdravím, čo chce. Ja, ja s tým v princípe nemám nejaký, nejaký problém. Len je dôležité, aby sa k tomu správne postavili poisťovne napríklad. A aby sa k tomu správne postavili tie jednotlivé odborné spoločnosti. No a to sa mnohokrát teda nedieje, A teda počas covidu sa to nedialo, že vôbec. A mňa to mrzelo. Ja teraz nás chvál odľahčím, pretože sme sa rozprávali o vážnych veciach. Považuje sa za slávneho vedca? Uha, tak to určite nie. Teda ja neviem, čo je to slávny vedec, ale... Tak si ma sem pozval, tak, tak počkaj, tak som. <laughs> po tomto rozhovore budem. Pýtam sa preto, že dostal si i Nobelovú cenu spolu s týmom. A to kedysi bola akože zábava. Ale dnes už je to cena, ktorá sa bere úplne vážne, pretože, aby som neúplne citoval, ale parafrázoval, je to za výskum, ktorý je na začiatku čudný alebo smiešný, ale nakoniec sa ukáže, že je veľmi dôležitý. Vy ste ho dostali za kontamináciu pri boskávaní. Čo to urobilo s tvojou vedeckou kariérou, ak vôbec niečo? A ako k tomuto výskumu vôbec došlo? Ja by som ťa opravil, ešte stále je to hlavne zábava, ale je to je to dobrá zábava. Ja si myslím, že to je kvalitná zábava aj tam, keď sme teda dostávali, tie, dostávali tú cenu, tak boli tam aj tí nobelisti, ktorí nám ju odovzdávali, boli tam aj tí ostatní laureáti. A bolo to super, lebo to boli všetko veľmi dobrí, kvalitní vedci. Nie sú nobelisti, ktorí majú obe ceny. Ktorí popri tom, alebo vlastne v rámci toho svojho výskumu robia aj veci, ktoré či už teda cieľene, alebo náhodou, ktoré sú, ktoré sú naozaj že zábavné, prípadne výjdú zábavne. A, a neberú sa nejak príliš vážne a to sa mi veľmi páčilo takže e, mňa to samozrejme veľmi potešilo ale ja som tam v tej nejakej ďakovnej reči on oh, povedal, že my robíme každý rok aspoň tri také výskumy my robíme všetko preto, aby sme dostali aj ďalšiu tu <laughs> Nobelovku, ale teda či ju dostaneme to, to neviem nemyslím si, že by to nejak zásadne zmenilo, zmenilo môj výskum. Je pravda, že mnoho ľudí sa začalo zaujímať o to, že čo robíme. Možno, že niektorí z našich kolegov sú tam aj preto, že sa takýmto spôsobom o nás dozvedeli, takže trošku nejaké medializácie okolo toho bolo, ale ja si myslím, že tam platí ten základný princíp, že tá veda naozaj to nie je robota, to nie je, alebo to, nie je to práca v mysle, že teda, no tak okolkej mám byť v robote a okolkej mám odísť, akože ke, keď mi to už konečne padne, to tak nemôže fungovať. Tá veda musí človeka baviť a keď sa dopracuje k zaujímavým hypotézám, no my sme sa naozaj k tomu boskávaniu dostávali asi tak, že sme hľadali fetálnu DNA v slinách tehotných, hľadali sme to cez Y-chromozom u tých žien, ktoré čakali chlapca a viac menej to fungovalo tie, ktoré čakali chlapca, tak tie boli väčšinou aj naozaj pozitívne, akurát, že aj tie niektoré iné, ktoré čakali dievčat, tak tie boli tiež pozitívne a my sme proste nevedeli prísť na to, že prečo a teda nás napadlo, že možno, za to môžu tí partneri, ktorí teda ich pred odberom boskávali, alebo teda skontaminovali tie naše vzorky a tak to vyšlo, no, že, že tá DNA tam zostáva prekvapivo dlho sme to potom odpublikovali v jednom forenznom časopise, lebo však to má vlastne forenzné aplikácie a si to všimli aj teda tí ľudia na tom Harvarde, no tak aspoň to. Potom ti vyvolávali novinári? Potom mi chvíľku vyvolávali novinári, ktorí sa pýtali na toto a vidíš že ešte aj x rokov potom sa pýtate na to, ale nebola tu ani tá prvá návšteva, ani, ani nič to. Predtým som vlastne tam prednášal o tej coca cole a to si zatiaľ ešte nikto nevšimol, ale keď urobíme tú veľkú publikáciu na konci, tak dúfam, že... Keď hovoríš, že kandidát. takých kandidát. máš 2-3 ročne, čo je tvojim favoritom teraz. Asi tak okolo, lebo to je naozaj také niečo, že Counter Intuitive, či ako tomu hovoria, a je to, je to zároveň naozaj, že má to veľkú aplikáciu. Myslím, že aj pohľad na diabete na, na diabetes, metabolický syndrom obezitu sa zmení. Nie len, teda samozrejme, v nášmu výskumu, ale on sa mení tak, či tak. A myslím, že aj teraz je tá vhodná doba, aby sme možno, že prišli s týmto a podporili to, že trošku tá, tie dogmy, ktoré, ktoré tu panovali, evidentne nemohli byť správne, keď sme si s tým nevedeli dať rady doteraz. A toto patrí do toho globálneho pohľadu. Sme v čase, keď v biomedicíne padajú práve dogmy. Len za posledné, povedzme, dva mesiace vyšla veľká metaanalýza o serotonine a depresii. Zdá sa, že kľúčová hypotéza o Alzheimerovej chorobe môže stať na sfalšovaných výsledkoch, keď sa bavíme o plákoch. Sme v období, keď sa veľa vecí deje a mení to, čo sme si mysleli. No áno, ale tá doba trvá už strašne dlho, takže to moje Vola kedy, keď som bol ako študent a zrazu som si prečítal niečo v New England Journal of Medicine, čo bolo v protiklade k tomu, čo bolo v učebnici, tak som hýkal, alebo bol som z toho úplne prekvapený a teraz sa to deje tak často, že ma to vôbec neprekvapuje, že jednoducho tie pohľady na veci sa menia a to je práve ako princíp tej vedy. naozaj platí to, čo nám bola, kedy aj docent Ferak hovoril na, prednáškách, prednáškach, že polovička z toho, čo vám prednášam, nie je pravda, ale akurát neviem, ktorá. O tom to je, že vedec by mal vedieť, že to, čo sa naučil alebo to, čo si momentálne myslí, tak s veľkou pravdepodobnosťou o pár rokov nebude pravdou. Otázka znie, že či, či, či to pochopí alebo či už bude v štádiu, že bude zafixovaný a bude veriť len tomu, čo sa naučil. Vola, Áno, žijeme v takej dobe, kde sa, kde sa aj tie základné veci e, spochybňujú a v spoločensky to nie je dobré a vo vede je to, to úplne najdôležitejšie. Ja si myslím, že to spochybňovanie je úplne že, že princípom vedeckého nejakého pokroku, ak to tak nazveme, ale ten dôsledok tam musí byť jasný, že ja keď niečo spochybňujem, tak nebudem hovoriť, že to nie je pravda. Ja to spochybňujem a preto si to idem overiť. A idem urobiť ten experiment, idem urobiť tú štúdiu a keď ju dokončím, možno o rok, možno o 10 rokov, tak potom prídem a poviem, že aha, je to inak. My sme začínali s to kokakolou úplnou náhodou a po prvom experimente sme len tak pozerali a boli sme prekvapení a neverili sme v sebe. Nie, nie že by sme neverili dogme, neverili sme sebe. Tak sme to zopakovali a predložili experiment a na rôznych pohľaviach a tak proste pokračovali sme v tom skúmaní a preto teraz po x experimentoch, ktoré vlastne iba čiastočne sú publikované, tak teraz si dovolím povedať, že no... Možno to celkom nebude pravda to, čo si akože väčšinovo myslíme. Ale tiež nepoviem, že v žiadnom prípade to tak nie je. Ale jednoducho ten výskum tam musí byť. Proste to, to spochybňovanie je, je veľmi dôležité, ale dôsledok toho by mal byť výskum, experiment a dopracovanie sa bližšie k pravde. Ja to rád hovorím, že... A keď mám povedať, čo je to vlastne veda, že veda to nie je ten súbor poznatkov a faktov a niečoho. Veda je vedecká metóda. A vedecká metóda to je verifikácia a falzifikácia. A stále a stále dokola. Istotu vám dá náboženstvo. Veda vám nikdy nedá tú istotu. Je veda na Slovensku až príliš neistá? To je už príliš veľké zovšeobecnenie. Nemyslím si. Myslím si, že veda na Slovensku v globále nie je dostatočne podporená, nefungujú tam niektoré, nefungujú u nás niektoré princípy, ktoré fungujú v zahraničí a postupne sa to zlepšuje. Dúfam, že aj vďaka nám, čo sme sa rozhodli neodísť alebo vrátiť a tak. Úplne na záver položím ľahkú otázku s ťažkou odpoveďou. Prečo by študent, treba stvoj tvoj študent sa mal rozhodnúť zostať vo vede a robiť túto kariéru? Nemusí, ale môže akože každý môže robiť vedu. Nemôžu všetci robiť vedu, niekto musí aj robiť niečo produktívne, to poviem pejoratívne, ale, ale každý v princípe tú vedu môže robiť, keď nájde v sebe to, čo sme mali všetci ako deti, že zvedavosť, chceme vedieť, ako veci fungujú. To sme, všetci sme boli takí malí veci. No a teraz otázka je, či nám to zostalo. Keď nám to zostane aj do tej kvázi dospelosti, tak to je vynikajúci predpoklad na to, aby človek chcel robiť vedu a ja hovorím každému, že ju môže robiť hoci kde, môže ju robiť v Bostone, môže ju robiť v Nemecku, v Achene, v Berlíne. môže ju robiť aj u nás a môže ju robiť na rôznej kvalitatívnej úrovni a aj na tej najvyššej sa to dá robiť aj u nás. Ale keď niekto chce ísť ďaleko od rodiny, alebo keď niekto chce spoznávať iné kontinenty, no tak mu nebudem brániť v tom, ale každopádne ponúkame aj tú možnosť fungovať nielen teda na našom ústave samozrejme, ale aj na tých našich fakultách a na tých našich akademických ústavoch, kde sú skvelé týmy. Len si ich teda treba nájsť a treba zistiť, že či tie témy, ktorým sa venujú, sú tie, ktoré človeka bavia. Ak áno, tak netreba váhať, pretože veda je úplne že skvelá vec. Je to pre tých, ktorí ju chcú robiť, pre tých zvedavých, je to extrémne rewarding. Je to, je to niečo, čo človeka obohatí, ob, respektíve proste ten pocit toho, keď, ja neviem, nie len, že vám zoberú článok, ale keď proste na niečo človek príde, keď mu to zrazu dáva zmysel, keď prichádza s novou hypotézou, ktorá sa nakoniec možno ukáže ako nesprávna, ale ten moment toho, že mám nápad a ja si ho môžem overiť, to je, to je niečo skvelé. To je niečo, čo sa nedá nahradiť podľa mňa tým, že si poviem, že aj je to tak. A nebudem to overovať. Proste to tak je. Lebo, neviem, niekto mi to povedal, alebo niekde som si prečítal. Ale ten moment, kedy si poviem, toto je že niečo, čo ma teraz napadlo a ja si to zajtra ráno môžem ísť vyskúšať, otestovať. A niekedy to trvá naozaj roky, ale, ale, ale viem, že sa k tomu môžem dopracovať. To je niečo, čo podľa mňa neviem, či v iných odboroch sa dá dosiahnuť. Akože, určite to neplatí len pre biomedicínsky výskum, ale vo vede všeobecne ale myslím si, že týmto je veda veľmi taká špecifická a navyše ten chýbajúci tlak, ktorý teda v zahraničí je mimoriadne intenzívny, tak ten chýbajúci tlak to na Slovensku umožňuje práve tie, tie, tie inovatívne postupy si otestovať bez ohľadu na to, že proste musím niečo iné urobiť, lebo som si to naplánoval tak. Ja si myslím, že to pre, pre nadšencov, pre, pre ľudí, ktorí majú tú vnútornú motiváciu, No ja by som každopádne momentálne, keby som bol študent, tak idem ku nám na PHD. To určite. Ak počúvate Petra, tak už viete, prečo je veda super. Počúvali ste Zoom Plus, špeciálne vydanie podcastu Zoom. Našim hostom bol lekár a vedec, molekulárny biolog a prednostá ústavu molekulárnej biomedicíny Peter Celec. Ja som Tomáš Prokopčák a pri ďalšom z tejto série rozhovorov sa počujeme o mesiac. Podcast Zoom však naďalej vo svojej klasickej podobe s novinkami z vedy vychádza každý týždeň, vždy v stredu. Prečo kolagen nie je žiadnym zázrakom ani skratkou k zdraviu? Prečo je dôležité očkovanie proti chrípke? A ako je to s vitamínmi a čo má imunita spoločne s črevnou mikroflorou? Ja som Denisa Koleničová a na všetky tieto otázky budeme hľadať odpovede v novom týždennom podcaste Denika Sme Vizita. Spolu s hostkami a hostiami sa budeme rozprávať o zdraví aj chorobách, o tom, čo funguje aj čo nefunguje, alebo kedy vám predajcovia liečivých zázrakov len obyčajne klamú. Podcast Vizita nájdete každý útorok vo vašich podcastových aplikáciách ako aj na sme.sk.